Ak nevieš, aké potraviny nakupovať, tak poď sa so mnou pozrieť na môj potravinový haul z Kauflandu. Vchádzam, utekam po ťahací košík, kým tam nejaký je a idem na to. V Kauflande nakupujem hlavne akciové veci z letáku a prvá vec, na čo sa vrhnem, je akciové mango, ktoré je síce tvrdé ako skala, ale keď ho necháš postať, dozreje a je úžasné. Tak som zobral ešte banány a táto proteínová jahodová tyčinka od Max Sport je že strop. Strašne mi to chutí. Tak si vykračujem k pultom na šunku, kde je vždy taká šora, aký by tu dačo dávali zadarmo. Tak som skočil ešte po jednom lete hovädzie mäso, lebo chcem si urobiť koložvarskú kapustu a musel som sa vrátiť do tej rady, nakoľko potrebujem tú šunku, tak nič iné mi neostáva. Za ten čas, čo som čakal, som sa pokochal výkladom na fajné tučné potraviny a už som pýtal šunku. Poprosím vás 30 deka čili šunky a 50 deka tej slovenskej šunky. Odišiel som a tak som si všimol, že pani mi na miesto 50 deka šunky dala 15 deka. Ani to nebudem radšej komentovať. Ale povedal som si, že nasrac, nevraciam sa naspäť, nakoľko sa tam zás nakopili ľudia. Zbehol som ešte po poslednú vec dnešného nákupu a to je smotana na varenie, do tej koložvárskej samozrejme. Pokochal som sa akciovými výkladmi, hlavne na sladkosti, čo ti poviem, a išiel som k samoobslužnej pokladni. Naťukal som tam všetko, samozrejme som oskenoval ich kartu, nech mám tie zľavy a that's it you guys. To bol dnešný nákup a pre viac podobných videí mi určite hoď follow.